Hojeniu, čo? Máš baľať po zemi do piča. Jebe ťa, neboj. Jebe ti na hlavu. Jebe ťa, neboj. Gunnar, aj ty si to. Pomienka? To má pravdu. Hej, jebe ťa, neboj. Také pičali sa povolili, tak to bola na tebo. Gunnar. Maťo, na. Gunnar. Už potím, jo. Máš tam mimo takú budovu? Fajči. Ivo, fajči, ja keď ja chcem že máš ti pekná balka. Teplo, ty to počul, To je teplo. Brade, to je popičil. Jebe ťa, boj. 4 salsa, chlapi, dobre, 2, ja viem, 4 lečka. Máte ešte! Máte ochota opáliť, budeš. Hej, robí, to sa mi rád nevidí. On sa v takomto prostredí opaľuje, bo nechce byť tak dočervený. Môžu byť. Teraz si vás heba. Vieš, že zložím ako Môžu byť. Heňo, vedia, nech si zaostávať. Čo ty ho? Pápové ziereš ma, chápeš? Aby som sa najedol. A čo si Vyjebali ho? Tako! A jeden si bola pápové. Heňo! Probaj, ja neviem, ja som neviem to piče, ja mňa vyjebú. Vyjebali ťa úplne. Tak úplne. Baťa šupu, Hank Pavlov, Mike Ambrose, Janovič Ambrose, alebo... Kedy ho vyjebali? Tu je to 100. No. Mika Abrahamova. Vízo, piče. Heňo! Dávaj, 3. No ideš. Heňo, poriadne. Jebe ťa, alebo je? Čo najviac, dávaj, rekord. Ha. Heňo si zabere. Heňo, teraz Piru letí. Keby takého rýha. Ty príde. Lámy má. Jebe ťa, alebo je? Jebe ťa, alebo je? Tak dobre to. Heňo. No, tak sa daj presne. Zhlboka dýchaj. Vyni ho múdro. Jebe ťa, alebo je? Hore hlavu maj. Kde ideš? Poď sem, dievča, počúvaj ma. Hej, daj sa mi napiť. Počkaj, vymeňme. Ja sa dám mením. Aj tu vyvezú. Jebe, alebo je? Ty skurejte, aj vám je? Tak mi neuráme. Hej, sadol tu. No, musím. To posmiali sme sa, nebol si tam sám. Jebni ho tam, Dobre. Ale ty môžeš začať, že šúrovať. Nemusím byť. Teraz ja ideš. Čo sa máte? Choď preč. Ja mám pôjde bundu. Ja? Nehaj ho ležať. Budeš, keď si chceš pichnúť, tak si ľahni ku nemu a nedvíjaj ho. Fuj, tu smrdí za to. Za toho no No ale zoga to už ďalej.
Kurwa, nie Bo ta wie to rotoć. Co to ma? Co to ma jeszcze na nohách? Boha, pozrite si poriadne. Zdychaj, mamo, Jako mrzliwa, kamerą wszystko. Toż. Słabka boha. Ej! Nie ma źle. Ale Suro, ty to nie chodzisz tak presić. Henio, partia jak Człowiek, ty sam ustawaj. Hej, unavenie, mo. Hejno! Že si máte priamo k nemu. Ja? Pred Martin, bez. Hej, si mali. Daj mi. Vidíte, jak modleča. Hej, hej. Môžem? Keď tak trčia. Hej. Dobre, ale daj ich na to. Kde? Koleno? Na čo? Zubka boli? Hej? Hej, vybi mu Ti dobre. ujebem, ťažko, Dobre, rukou alebo máš. aké ti ujebem. Ale vodky boha. Noha už sa mu zašpiní. Ale bude to na teba, ty si chcel. Ale daj si boha. Čas si zober, pani. Zrazu nie do piči. Čo sa ti robí? Čo ti? Mliečne zuby idú? Hej, ja neviem, tak niečo. Tak na nejako to vyzerá. Čakaj, piči z toho no. Nie no, podnesi. Nepluj po ňom, som ti povedal, Heňo, do piče. Čo? Do piče. Nemám to vedem, že sedieť tak... Jebe ti! Do piče, nie sa na ňo do piče. Čo do piče? Jebe ti! Tak nepluje po Dekovi, Heňo, do piče. Tak nekop do ňo do Tak piče. nepluje po Veď dobre, tak nekop do ňo. Dvakrát som mu to Veď povedal. dobre, nie, nekop do ňo do piče. Čo ti zrobil, boha? Tak Pije jeho chlás a pluje po ňom Veď do dobre, piče. Čo je nekop do taká ňo do handra, piče. kurva? Zrobil ti dačo, tak Nie, nekop do nech ňo, sa kurva. správa Dobre, do tak piče. nekop do ňo, boha. Čo nekop do ňom? Nie, nekop do ňo. Ľud do piče. Pluje po ňom do piče. Dobre, ale nemusíš do kopať. No a čo? Tak nech sa Veď správa tak dobre, ale nemusíš do Ale kopať. do piče, Dohoval mu boha, ale nekop do Je ňo. zviera, Dobre, ale ne... pije jeho chlás a pluje po Ale ňom do nekop piči. do ňo, tak tak jeho dobre, jebe, lebo kľud. mu rozjebe Aj tak presa. nekope do ňo. Neúkaj už. Čo neúkaj, tak nekop do ňo. Tak nech sa Baj, správa. ty, no, kľud. Tak nech sa správa. Dvakrát Dobre, som mu do to piče, povedal. Zapľu po ňom. Veď tak mu to povedz normálne, alebo Dvakrát som mu to povedal. alebo posúď, ale nekop do Ma ňoho. piči. Dvakrát som Si mu to zober, že povedal. ti na to tretíkrát zase ako nevravím. pičovať do ťa dá začať. Dvakrát vravím, tretíkrát nevravím. Dobre, do piče. No tak. Ticho, boha, nie. 5 dní vyjebaný, lebo ho zabijem, boha. No. Ale jedna stačila, Martin. Jedna by stačila. Mám piči. 3-krát som mu to vravil a na tretí už nevravím, ale ujebem ho. Martin, má, čo hráš? Gargama? Ten učil náme stole. Hľada. No dobre. To nájdeš niečo. Dobre, ale kopať nemusíš. Má si mu povedať, ale nemusíš. Spider-Man do piče. Dvakrát som mu to Dobre, vravil. chytí ťa teraz Mám Filip, a nie piči. tá ti najebe, boha. No čo, nech príde Filip, to ma ani nechytí. Veď uvidíme len uvidíme, boha. Filip ťa zabije, boha. Nech príde, ja tu budem čakať, čo chceš. Ale nič sa ma ani nechytí, a Heňo povie... Heňo, aj ty si sa zachoval, jak chuj, keď si po ňom pil. Tak. A Heňo povie s rozjebaným zobákom a riade. Mám piči, aké prídu policajti. Slovo má. Obidvaja sa spravili piču. Udám! Dovi, to piče. Viekoro.
na mnie go poskala. Čo to svoje? A ty čo mohol? Zima je, zima ti? Ja budu. Dá ty koko, lebo ja to Ty mi na vodu. Jo.